Dá sa to vôbec ešte opraviť? Ja som vedela, že k autu treba chlapa. A čo teraz robíš? Počuj. Ako sa ty vlastne voláš? Anna Mária. Čučo. Teší ma. Čučo. To je krásna prezývka. Nestežujem si. Veľa o tebe napovie. Počuj, Anna Mária. A neprehrieval sa ti náhodou tak trošku motor? Ja neviem. Doteraz som s tým autom nemala žiadne problémy. Hej! Hej! Čo nevidíš, výstražný trojuholník, ty idiot? Neznášam takých, čo nezastavia svine. A čo? Počuj, a čo je toto? Není to náhodou v kábloch? Ja, fakt, kábel. Čo keby som ho skúsil zapojiť? No tak skús. No? Teraz skús naštartovať. Idem. Áno. Ide to! Čučo, ty si majster! No, vidíš! No! Počuj, zavri tú kapotu, áno? Super! Paráda! One, môžem sa ťa ešte niečo opýtať? No. Nedala by si mi telefónne číslo? Ale jasné, že ti ho dám. Ahoj! Hej! Číslo!